No a máme tu pokračovanie bláznivých Nobeloviek. Cenu za biológiu získal rakúsky tým vedcov, ktorý zisťoval, či je hĺbka hlasu aligátora adekvátna k veľkosti jeho tela. V záujme vedy nechali aligátora chudáka nadýchať sa hélia a potom počúvali, ako to znie. Ocenený bol aj experiment, ktorý zistil, že tzv. Narcisov možno spoznať podľa tvaru ich obočia. Cenu za ekonómiu získal tým odborníkov za pokus o nájdenie vzťahu medzi nerovnosťou národných príjmov a priemernou dĺžkou boskávania na ústa v rôznych krajinách. To moje sesternica mojej mami obdivovala všetko, čo americkí vedci vyskúmali. A tak povedala raz mojej mame, predstav si, že americkí vedci vyskúmali, že ľudia s pyhkým nosom... Akým? S akým? Pyhkým. To je aký? Ako na pýtanie? No taký máš ty napríklad. Špicatý. No tak povedz po slovensku. Pyhkým. Pyhkým. Pyhkým, no. Tak, dobre, no, ja no. Som zoravý, špicatý. Ako nos, sa to píše? Normálne, nos sa hovorí na Orave. Je to nos teda. Áno, je to nos. So špicatým nosom sú veľmi zúriví a hysterickí. A moja mama sa tak na ňu divá a hovorí, no veď, ale aj ty máš špicatý nos. To mi nemusíš hovoriť. Pichky. Pichky, to si myslíme, to je náš nový poznatok dnes. To ty ste, že vy... Ale ja nemám pichky, ja mám taký skôr zagulatený, nie? Buratino má pichky. Prestávame si... Ale máš pichky a o to bojím. Dobre, no, prepáčte. Že sa nehambíš. Ty mi hovor niečo, ty. Ale ja som zistil, že tohto ročnú IG Nobelovku za vzdelávanie v medicíne, pozor, dostala aj skupina politických lídrov Trump, Putin a Johnson za ich postoj ku COVID-19, presnejšie za ich zistenie, že ich úsudok je lepší ako úsudok ľudí, ktorí epidemiológiu celý život študovali. No, no tak si Matovič tam nebol. Ale Nobelovú cenu mieru by mal dostať jeden anglický diplomat. Toto je vážne, toto není smiešne. Ktorý skočil do vody, aby zachránil Číňanku, ktorá sa topila. No. Veď to tak je to naozaj nie je smiešne. Premiér... Ale premiér urobil toľko, a to koľko aj generálny konzul. Mierových to bol, konzul, nejaký anglický. No. Áno, britský, no, anglický, áno. Áno, čiže to ja by som už len činil. Ja keď som maturoval, to bolo hlboko v minulom storočí, tak na Korze sa zo žartu objavili také listiny, že aké budú témy na písomku maturitnú. A jedna z tém by sa hodila do tohto bodu a tá znela pohlavný život mravcov na hrdzavenie zemskej kôry. Ja len ešte také jedno významné zistenie aj slovenskí vedci. Ja som aj minule ich chcela spomenúť, že aj oni naozaj sa podieľajú. No, tak tí zase priniesli nový poznatok, že cesnak predlžuje život, Viagra predlžuje milovanie a kreten pracovné porady. To sa mi, že prispeli aj oni rozumne. Ako, nesmieme na nich zabudnať. A keď kreten používa Viagru, tak... Joj, Bože môj, to... Koniec.